Výskyt dospelých komárov v niektorých bratislavských mestských častiach alarmujúco stúpa. Neznesiteľnú situáciu hlásia Devín, Lamač, Dúbravka, Devínska Nová Ves, Karlová Ves aj Petržalka. Na júnovom zastupiteľstve preto starostovia aj niektorí poslanci požadovali spoločnú koordináciu pri riešení tejto situácie, aby sa predišlo hroziacej kalamite, spojenej so zdravotným rizikom pre ľudí aj pre zvieratá. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, dovolte, aby som vás, tí, ktorí ste sa nestretli s touto situáciou, aby som vás upozornila na to, že nám alarmujúco stúpa výskyt dospelých komárov v našich niektorých mestských častiach. Čo sa týka Karlovisi, predovšetkým sú to dlhé diely, ale keďže som to konzultovala aj s inými starostami iných mestských častí, podobný problém je na viacerých oblastiach mesta Bratislavy, snáď okrem Lamača, neviem, uvidíme. No, treba podotknúť, že to nie je náš vrtoch, ale že sa na nás obracajú naši obyvatelia, ktorí sú z toho nešťastní a sú pobúrení a sa boja, pretože sú všeobecne známe informácie o tom, že aj na našom území sa usídlili nové invázne druhy komárov z tropických alebo azijských oblastí, ktoré sú nebezpečné a ktoré sú prenášači vážnych infekčných chorôb. A súčasné meteorologické podmienky sú také, že vytvárajú ideálne podmienky pre ďalšie množenie komárov. Je teplo, je vlhko, striedajú sa obdobia sucha s obdobím vlhka alebo krátkych dažďov. A myslíme si, alebo veľmi sa obávame, že situácia sa bude zhoršovať. Situácia v Devíne je extrémne zlá už dnes. Všetci asi viete, že sme po povodniach. Ja intenzívne sa snažím komunikovať s magistrátom, konkrétne s pánom Stanom. Keď som zhliadla tú mapku územia, ktoré vlastne, kde sa vôbec nezasiahlo, tak sa vôbec nečudujem, že tá situácia je taká, aká je. Celá Devínska cesta, ktorá bola ešte pred týždňom alebo pred 10 dňami pod vodou, je absolútne bez zásahu magistrátu. Ja viem, že sú tam ochranné pásma, avšak regionálny úrad verejného zdravotníctva vie udeliť výnimku, tak ako to býva po každých povodniach, ako to bolo napríklad po povodniach v roku 2013, kedy hlavný hygienik, alebo teda hygienik, vydal výnimku a v súčinnosti s magistrátom boli zásahy aj na týchto územiach. Mesto má za tých posledných pár rokov množstvo skúseností s likvidáciou komárov biologickou cestou. A teda ja by som očakával, že v tomto prípade a v tomto kalamitnom roku by mesto malo skôr zasiahnuť. Toto je, ja som si istý, že toto je problém, že ten zásah bol neskorý a možno málo intenzívny. Čiže tie minulé roky my sme pripravení na likvidáciu komárov v peknom počasí. A my máme problém napríklad v Rusovciach, chodia ľudia žijúci v Maďarsku, v Rakúsku a veľmi zle sa nám vysvetľuje, prečo u nás komáre sú a za hranicami nie sú. Počet zásahov od začiatku roka je aktuálne na hodnote vyše 400. Počet monitoringov k 17.6. je na úrovni 6400. Počet sa za tento týždeň bude samozrejme zvyšovať. Za týždeň urobíme okolo 500-600 kontrol. Plocha zásahov je niekoľko desiatok hektárov v každom týždni. Dospelé jedince komárov, ktoré sa aktuálne vyskytujú v meste, sú záplavové druhy, ktoré prúdia čiastočne z území, kde sa zasahovať nemôže, v území s 5. stupňom ochrany a území v ochrannom pásme vodných zdrojov, keďže ochrana vody je veľmi dôležitá, na ktorých je na území hlavného mesta viacero. Tiež prichádzajú z rakúskej strany Moravy, kde vieme, že sa nezasahovalo takmer vôbec. A rovnako Bratislavský samosprávny kraj tiež kvôli záplavám zasahoval iba v menšej miere v lokalite Devínske jazero. Hmyz má na starosti hlavné mesto, a tak povel na intenzívny zásah musí vydať magistrát. Pán primátor, prosím ťa, zvolaj stretnutie všetkých, ktorí dokážu túto situáciu riešiť, ideálne do Devínskej Novej Vsi, do Devína alebo do Bratislavy 5, aby sa kolegovia neurazili a riešme túto situáciu spoločne. Keď sa na to zase vyflakneme s odpoveďou typu robíme, čo môžeme cez BTI, hoci existujú iné riešenia, tak sa o tomto budeme baviť pravidelne. Tu možno chcem vyzvať starostov, ak si myslíte, že cypermetrin je riešenie vašej situácie v mestskej časti, kľudne sa toho chopte. Keď máte obyvateľov v tomto na vašej strane,
striekajte ho, kde len chcete, ľuďom do záhrad, akokoľvek, kde len chcete. My to robiť nebudeme, lebo si myslíme, že to nie je dobré riešenie a nechceme proste škodiť prírode a škodiť aj ľuďom, lebo si myslím, že veľa ľudí to proste nechce. Ale ja nemám pochybnosti a poviem nám to, môžeme sa o tom baviť, že vy máte tú kompetenciu, aby ste sami zasahovali a sami sa pustili do tejto veci. My budeme robiť z BTI všetko na maximálnu možnú mieru, tak ako sme sa to naučili v Rakúsku, lebo to, čo robíme a máme kontakt s celou, cez Interreg máme kontakt s celou sieťou rakúskych obcí na Morave a na Dunaji a robíme to presne ako oni a myslíme si, že to je dobré riešenie. Takže ak máme my nejak pomôcť tomu, aby vy ste mohli si byť istí, že tú kompetenciu máte, pustite sa do toho. My sme do rozpočtu dali peniaze na zásahy. Predpokladali sme, ako každý poslanec, že sú tam zahrnuté vzhľadom na to, že vieme o tom, že môže nastať mimoriadna situácia, aj prostriedky, ktoré sa využijú v prípade mimoriadnych zásahov. To je to, čo hľadáme, to riešenie. A hodiť to na nás nekoordinovane, tak to nie je slušné ani správne, lebo my by sme mali jednoducho sa dohodnúť v rámci mesta, ako budeme postupovať. Nikto tu nekričí, že chce striekať chémiou, ale keď sa bude, tak to musí byť spoločná záležitosť mestská v tomto prípade. Lebo rozhodnem o tom ja, ale financie na to nemá Devín alebo Karlovka. Tedy nastupuje mesto, lebo my dávame prostriedku do rozpočtu mesta. Návrh, aby zastupiteľstvo zaviazalo primátora vydať pokyn na elimináciu dospelých komárov, však neprešiel. Z prítomných 37 poslancov zaň hlasovalo 14, 20 poslancov sa zdržalo a traja nehlasovali. Martina Frölich-Činovská, Televízia Bratislava.